Mesto Liptovský Mikuláš sa aj podľa informácií, ktoré sa dozvedám od ľudí, keď ich stretávam v obchode alebo na ulici, rozvíja dobre. Naše mesto je čisté, mesto kvitne rôznymi spôsobmi, mesto žije aj početnými aktivitami, početnými udalosťami, vystúpeniami. Je to ale výsledok dlhodobej systematickej práce tímu Mestského úradu a organizácií, ktoré patria. Je to aj výsledok prípravy takýchto projektov, ale hlavne investičných, ktoré realizujeme kontinuálne dlhodobo. Naposledy sme mali stretnutie riadiaceho výboru projektov, to je taký tím, ktorý jednak stanovuje, aké projekty sa budú robiť. Základom je program hospodárskeho a sociálneho rozvoja, ktorý bol niekedy pred pár rokmi schválený v zastupiteľstve a na základe toho sa vypracovajú konkrétne projekty. A tých projektov sú desiatky doslova, ktoré my musíme takto sledovať pravidelne a dohodnúť sa, aký ďalší krok treba urobiť, ako treba komunikovať s ministerstvami. Každú chvíľku začneme, už je to tak pripravené, s rekonštrukciou základnej školy, ktorú máme v Mikuláši. Je to škola na nábreží doktora Aurela Stodolu. Zároveň v tom areáli už začíname budúci týždeň, odovzdávame stavenisko zhotoviteľovi, ktorý dokončí atletický areál, na čo sme získali peniaze z Fondu pre podporu športu. Pribudnú tribúny, šatne. To pravidelne v rámci riadiaceho výboru projektov sedíme, pripravujeme financovanie, pripravujeme projektovanie, posudzujeme. Niečo, na čo sa chceme sústrediť do budúcnosti, je veľká rekonštrukcia župného domu, keďže zostal na pleciach mesta. A to bude veľká rekonštrukcia, je to naša pýcha a tradícia, história. Taktiež plánujeme veľkú rekonštrukciu pri tej plavárne, pretože po tých 40 rokoch existencie už potrebuje. Čaká nás veľká rekonštrukcia Domu kultúry. Sme zadali úlohu na poslednom RVP riadiacom výbore projektov, aby na základe pozitívnych odoziev z našej mestskej pláže, ktorá nám tohto roku urobila radosť. Ja som rád, že naši spolupracovníci tento projekt pripravili. Tak chystáme oprášiť takú starú štúdiu, ktorú sme mali, ale doplniť ju aj o pripomienky verejnosti. Je to náš prístup našej partie ku rozvoju mesta.